Vzhľadom k narastajúcemu počtu nakazených koronavírusom na Slovensku sprísnila slovenská vláda preventívne opatrenia od piatka 13. marca. Mesto Senica už pondelok 9. marca rozhodlo o tom, že zatvorí školské zariadenia, kultúrne inštitúcie, rekreačné zariadenia a športoviská. Bolo jedným z prvých miest v regióne, ktoré zaviedlo takéto prísnejšie opatrenia. Zo začiatku sme boli veľmi za to kritizovaní, následne teraz už po tom, čo vyhlásil premiér, je evidentné, že toto bolo správne rozhodnutie a naozaj tá ochrana obyvateľstva je veľmi dôležitá. Ďalej, tak ako sme boli informovaní, tak zatvárajú sa zábavné prevádzky a bary, takže naozaj je to reakcia premiéra na to, že mnohí obyvatelia Slovenska nie sú dostatočne disciplinovaní a preto museli zaviesť takéto prísnejšie kritériá, aby sa ľudia nezdružovali. Preto je tu žiadosť aj z mojej strany na to, aby ľudia naozaj nevytvárali veľké skupiny a zbytočne sa nevystavovali seba alebo svojich blízkych takýmto rizikám. V tejto súvislosti preto v piatok 13. marca už po tretíkrát zasadal krízový štáb mesta Senica, na ktorom si účastníci prešli jednotlivé pokyny od vlády. Akým spôsobom ostávajú zatvorené a v akých režimoch sú jednotlivé prevádzky, ktoré patria pod mesto, respektíve organizácie, s ktorými mesto veľmi úzko spolupracuje. A aby sme si dali jednotlivé informácie, ako niektorí postupujú ďalej, keďže mnohé informácie nám chýbajú, ktoré by sme očakávali, že nám štát posunie, tak ich nemáme, tak na základe aj týchto informácií, ktoré jednotliví členovia tohto krízového štábu urobili, tak si vymieňame informácie a teda snažíme sa urobiť maximum preto, aby sme zabránili ďalšiemu šíreniu a teda minimalizovali riziko nákazy tak u obyvateľov, ako aj u zamestnancov jednotlivých osôb. Na zasadnutí krízového štábu bol prítomný aj poverený výkonom funkcie hlavného hygienika Lubomír Šarabok. S akými najčastejšími otázkami volajú ľudia na RUVZ? Najčastejšími otázkami sú práve tie otázky, ktoré boli prezentované aj v podstate na briefingu pána premiéra a pani ministerky Sakovej o tom, ako majú sa zdržovať, čo majú robiť pri príchode do republiky, ako sa majú chovať, pokiaľ sa dostanú do styku s osobou, ktorá je podozrievaná na COVID-19. Ďalej v podstate otázky, ktoré sa dotýkajú dopravcov. Ďalej sa pýtajú na veci, ktoré sa dotýkajú osobných ochranných prostriedkov, či je ich dostatok, či je nedostatok. Na prevádzkové doby barov, reštaurácií. My sme v podstate k dnešnému dňu rozšírili naše call centrum, respektíve nepredržitú telefónnu linku o ďalšie telefónne číslo, ktoré v podstate pracuje v non-stop režime. Máme momentálne dve telefónne čísla, tretie telefónne číslo je v podstate na mňa a štvrté využívame ako pevnú linku, pevné telefónne číslo, ktoré je v prevádzke v čase od 7:30 do 16:00 každý deň. Okrem toho, poliklinika v Senici zavádza už k dávnejším preventívnym opatreniam, ako napríklad zriadenie izolačnej miestnosti ďalšie. Od štvrtka 12. marca je pred vstupom do polikliniky informačná tabuľa s nápisom, aby pacienti neohrozovali zdravotnícky personál a v prípade podozrenia na ochorenie COVID-19 nevstupovali do priestorov polikliniky, ale kontaktovali lekára telefonicky. V Sotinskej lekárni je pravidelne zapínaný germicidný žiarič aj počas dňa cez obednejšiu prestávku od 12:30 do 13:00, ktorý ničí mikroorganizmy vo vzduchu. V tento čas je lekáreň zatvorená. Od pondelka 16. marca by mali byť pacienti regulovaní pri vstupe do tejto lekárne maximálne podľa počtu otvorených okienok. Rúška sú v týchto dňoch nedostatkovým tovarom a tak si ich ľudia začali vyrábať doma. Ak nad touto možnosťou uvažujete, ponúkame vám jednoduchý návod, ako na to. Potrebovať budete bavlnenú látku, napríklad zo staršej postelnej obliečky, košele či utierky a šiací stroj. Ale pokojne to zvládnete aj s ihlou a niťou. Ak rúško budete šiť už z používanej látky, žehliť ju vopred nemusíte, ale ak máte k dispozícii novú látku, je dobré ju prežehliť naparovacou žehličkou, aby ste predišli prípadnému zrazeniu látky po opratí. Z papiera si vystrihnete šablónu. Jej veľkosť záleží od typu tváre. Pre deti stačí menší rozmer, pre dospelého napríklad rozmer 20x25 cm. Podľa šablóny vystrihnete obdĺžnik z látky, pokojne aj niekoľko vrstiev. Z dlhšej strany zahnete okraje približne 0,5 cm dvakrát dovnútra a prežehlíte.
Obe strany po celej dĺžke potom prešijete. Obdĺžnik naskladáte a každý záhyb prežehlíte. Aby naskladaná látka držala tvar, musíte ju z kratších strán opäť prešiť. Kratšie strany opäť na 0,5 cm dvakrát preložíte dovnútra, prešijete a tým vytvoríte dutinku na navlečenie gumičky, prípadne šnúrky. A máte hotovo. Miestny spolok Slovenského Červeného kríža v Brezovej pod Bradlom usporiadal v priestoroch základnej školy v pondelok 9. marca mobilný odber krvi už po druhý krát v priebehu 5 mesiacov. Myšlienka vzišla v podstate z nás, z členov výboru, nakoľko potrebujeme stále aj mladších darcov krvi. A pokiaľ sme išli na Mijavskú transfúzku, museli sme ísť skôr a dosť dlho sme tam museli čakať, pretože pokiaľ niekoho nezobrali k odberu, tak chodili sme už svojimi autami, tak museli sme sa dlho čakať. Takže z tohoto titulu vzišla vlastne tá myšlienka, že usporiadať mobilný odber, ktorý sa na minulý rok veľmi osvedčil. Dúfam, že aj teda dnes to bude v poriadku. Poprvýkrát mobilný odber krvi zorganizovali 11. novembra minulého roku na Deň vojnových veteránov. Chceli by sme to práve v tento deň mať ako takú brezovskú kvapku krvi a potrebujeme teda aj viacej mladých darcov získať medzi seba a myslím si, že sa nám to aj osvedčilo. V tom novembri sme mali 53 darcov, čo je teda veľmi pekný počet a tento deň 11.11. už každý rok zostane ako brezovská kvapka krvi. Bude to tradícia. Plánujete odbery mimo tohto termínu počas roka? Určite áno, pretože vidíme, že sa to osvedčilo. Určite by sme nechali v marci ešte mobilný odber krvi na Brezovej, ale už cez leto by sme išli podporiť zase aj Mijavu, transfúznú stanicu, nakoľko je veľmi teplo, tých darcov by tu bolo pomerne málo. Pridáme sa k ním a hlavne škola bude zatvorená. Počas tohto odberu sa zaregistrovalo 40 darcov, napokon sa však samotnému odberu dostalo 32, z toho dvaja prvodarcovia. No v prvom rade musí byť darca zdravý, on sa musí cítiť zdravý, musí vážiť teda nad 50 kg. Príde do telocvične, do šatne, kde vypíše dotazník darcu krvi. Ďalej postupuje na registráciu, kde ho zaregistrujú. Ďalej postupne ide na vzorku krvi, teda či má tie základné výsledky krvi v poriadku. Ide lekárovi na prehliadku a keď všetko toto má za sebou, tak postupuje vlastne na lehátko na mobilný odber krvi, kde je mu odobratá krv a potom vlastne dostane ešte občerstvenie. Aktuálne sa k zdravotnému stavu darcov prihliada o niečo obozretnejšie ako inokedy. Všetky opatrenia, ktoré môžeme, uplatňujeme, to znamená, pýtame sa podrobne anamnézu, pýtame sa, či neboli v zahraničí, meriame telesnú teplotu a ak sa vyskytne člen nejaká menšia pochybnosť, tak zatiaľ dočasne vyraďujeme z darcovstva krvi. Každá odobratá krv ešte podlieha ďalšej kontrole. Všetko sa ešte znova kontroluje laboratórne a krv sa môže použiť, je tam 100%
zaručenie, že je to v poriadku. Ak by bolo nejaká nejasnosť, alebo čo, tak tá krv sa musí v tomto čase určite vyradiť. Ľudská krv je výnimočná tým, že je jedinou nenahraditeľnou tekutinou. Vzácne sú všetky krvné skupiny, určite, hlavne pokiaľ je ich nedostatok, ale myslím si, že nulga negatív je teda veľmi vzácna, pretože sa dá použiť na všetky druhy alebo typy krvi. Dôvody darovania krvi sú u ľudí jednoznačné. Prišla som prvýkrát darovať krv, asi z dôvodu takého seba uspokojenia. Krvi je málo a nikto nikdy nevieme, kedy krv budeme potrebovať. Asi kvôli tomu. Je to dobrý pocit a jednoducho, aby som aj ja mohol niekomu pomôcť, keď nemôžem inač. Rozhodla som sa darovať krv kvôli tomu, aby som mohla niekomu pomôcť a tým, že mám dnes narodeniny, tak je to taký darček odo mňa pre mňa. Keď tu boli minulýkrát v novembri, tak to bolo pre mňa prvýkrát darovanie krvi a teraz teda druhýkrát. A prečo? Pretože myslím si, že darovať krv je veľmi potrebné a hlavne v dnešnej dobe. Ako by ste vyzhodnotili spoluprácu s Červeným krížom Brezovským? Spolupráca je, myslím, že obojstranne prospešná a príkladná, pretože sme sa dohodli na pravidlách a dneska to funguje. Už aj tie maličké chybičky sú vychytané, ktoré boli minulé a funguje to úplne bez problémov. Touto cestou by som ja veľmi pekne chcela poďakovať vedeniu školy, riaditeľovi školy, ktorý nám je v tejto veci nápomocný. Samozrejme, priklonilo sa aj mesto. Pokiaľ by sme nemali tieto priestory, tak aj pán primátor nám bol nápomocný, že určite by s nami nejaké riešenie našiel. Takže ešte raz veľké ďakujem za miestny spolok Červeného kríža Brezova pod Bradlom. Regionálna súťaž na výstave neprofesionálnej fotografickej tvorby okresov Senica a Skalica Náhlikova Senica 2020 má za sebou jubilejný 60. ročník. Vernisáž tejto výstavy sa uskutočnila v piatok 6. marca v Záhorskom osvetovom stredisku. Do súťaže sa prihlásilo 42 autorov, ktorí poslali 269 diel rôznorodého žánrového zamerania a obrazovej interpretácie. Porota v zložení Judita Čáderová, Jozef Sedlák a Peter Lančarič mala teda opäť neľahkú úlohu vybrať z tohto množstva tie najkvalitnejšie fotografie. Člen poroty Peter Lančarič hodnotil diela na súťaži Náhlikova Senica po prvýkrát. Tá úroveň je veľmi vysoká a veľmi kvalitná aj partia, aj veľmi milí ľudia, takže hodnotím to veľmi pozitívne. Ako ľudský, tak obrazovo. Je to naozaj taká zmes všetkého možného. Rôzne žánre, ale veľmi ceníme si napríklad portrétov, hej. Tieto sú zastúpené veľmi akože krásne. Reportážná fotografia výborná, ale aj krajina a potom až také výtvarné presahy. Takže naozaj, že každý tu nájde to svoje, možno čo k nemu prehovára viacej. Chýba tu aj možno nejaká téma? Keď sa tak rozhľadem pookolo, tak moja slabosť je sociálny dokument a ten tu máme, takže nechýba mi nič. Vo vekovej kategórii autorov do 16 rokov udelila porota v čierno-bielej fotografii jednočestné uznanie a prvým miestom ocenila Emu Fehérovú za dielo Tajný život mačky. Vo farebnej fotografii rovnakej vekovej kategórie získal tretie miesto Janis Janák, druhý bol Adam Huta a prvé miesto patrí Lenke Vyskupovej, autorke fotiek Dozrelo, autoportrét, dúhové dážniky a Leto. Do kategórie autorov od 16 do 21 rokov sa síce prihlásilo pár fotografov, ale porota sa rozhodla vzhľadom na nižšiu obsahovú a technickú kvalitu neudeliť žiadnu cenu. V tretej vekovej kategórii autori na 21 rokov sa nakumulovalo veľké množstvo vizuálne rôznorodého a kvalitného obrazového materiálu. Čierno-bielej fotografii udelila porota 5 čestných uznaní. Tretí skončil Tomáš Tóbik, druhá bola Natália Bieliková a víťazom sa stal Stanislav Feher za fotografie Leť 1-2 a Baletka 1. Mal som v hlave dve predstavy. Baletku som chcel fotiť už dlho, zháňal som baletku, podarilo sa. Miesto som mal vopred určené, tam mi bolo jasné, že to bude v Holíckom zámku. A Let, to je vlastne podsta tým prvým priekopničkám ženám, ktoré sa nebáli vžiť sa do mužskej role a vyskúšať si lietanie. Sú vašim obľúbeným námetom ženy na fotografiách? Ale hej, ženy sú múzy. Vo farebnej fotografii takisto porota udelila 5 čestných uznaní. Tretie miesto si rozdelili Martin Filip a Marek Štítny a na druhom boli Anna Miljanová a Branislav Mosný. Prvé miesto sa rozhodla porota neoceniť. Rovnako neocenená zostala aj kategória multimediálnej prezentácie. V kategórii cyklov a seriálov boli udelené 4 čestné miesta. Na tretej priečke skončil Rudolf Podolský a druhé miesto bolo opäť pre dvoch fotografov Tomáša Bilku a Luciu Kuklišovú. Prvým miestom neocenila porota nikoho.